Čaute ľudia, dneska mám tento nový účet, ako môžete vidieť. Takže to ideme poušovať. Idem začali, ale mohol by som si koho si kúpim? Kúpim si. Pýtate sa, že však som začiatočný, nemám gemy. Takže tak trošku som si ich pár kúpil. Neveľa. Koho si kúpim? Že by Edgara? No nie. Pôjdem na Mortisa. Brinkarbu. Kúpim si na neho pár vecí a pušnem. Čo treba? Taký mecha Mortis. To vyšlo. Ale mne sa veľmi, ako tento je taký dievčenský, mne sa mega páči, kde je tento Dark Mecha Mortis. Mám aj Brawl Pass Plus. Takže koni. Ja ti to vlastne bolo. Nice. Takže potrebujem iba coiny a powerpointy. Tak. Už to za chvíľku je. To je viac coinov je powerpointov. Akože čo sa dalo aj čakať. Aj, to vidíte. Prosím, poďte. Dobre. Budeme to volať akože cursed account. Toto tu veci, idem si ho vylepšiť na max. Tak máme hotové, takže teraz Hypercharge. Easy. Gear máme jeden za free. Aj keď nepotrebujeme určite toto, že keď niekoho zabijeme, to bude healy. Gadgeta, neviem ktorá, ale asi ten combo spinner. A shield. Push Mortisa. Môžeš začať len pár vecí kúpim. Takto. Dobrý. Ideme na to. Ideme ho dať na aspoň takých. Prestige 1. Tak ušiel som mu na 85. Ideme ďalej. Tým pádom myslím na 250. Poďme na to. Ľudia, padol mi Legendary. Prosím, niečo dobré. GG. Ale na Mortisa dá sa. Ešte dajaké star dropky. A to bolo slabé. Epika. Mytika. Tak nič. Epic. Za mňa bolo ešte niečo v shopu. Mytika. Franka. Ľudia, máme Franka. Epic, tak nič. Tak nič. Legendary. Prosím, niečo dobré, prosím. Prečo sa mohla byť na niekoho iného. To je všetko. Máme to 240, ešte kusok. Ideme na to. To púšťame. Poďme. Dúfam, že mi nepadnú dobre. Tak nič, oni sú jaký dobrý. A tu nie pri mne je tá M-ska. Trávna. Potrebujem pomoc. Healy. Ľudia, je to tu šalené. Tu traje Mortisovie, jeden z nich som síce ja. Ale ja sa bojím, kto to bude. Asi toho sa tak bojím. No uvidíme, či mi to dá pouze, lebo minus. Minus 6 v pohode.
Dá sa. A to idem dať proste na prestíč a nebudem sa s tým drbať. A ešte predtým ma napadlo, že či si nedám ešte ako do duelsov. Že jeden bude Mortis. Mečom. Neviem, druhý by bol napríklad, alebo druhá. Napríklad, čo je? Pierci. Pierce. Toto kde mi toto nevadí. Na pohodu. Tak krásne to tu fajne vylepšíme. A keď to ukončíme, tak to bude veľmi dobré. Tak, mám to. A či ešte nejaký skin by tu mohol ísť. Prvé má byť Mortis. Nejaký pekný skin. Mne sa páči tento modrý. Je to tam? No ešte som rozmýšľal, že koho? Jak tretieho. Koho? Napadlo ma Glowy, lenže tam bude blbý. Takže ma napadlo niekto, to je otravný. Bude to Blue, bude to Crow, alebo je to Miko. Je to Miko. Tak, vylepším. Idem si trošku nazbierať powerpointy. Tak už som si ich pár nazbieral, teraz si ideme vylepšiť. Takže Hypercharge. Jaj. Toto gadgetka. Tu utrácam, ako by som ich mal nekonečne. Ďalej Miko, to neviem čo ja. Toto, že bere armory, či toto je? Amo. Tak, to je všetko. Hej, je to skin asi vybratý. Tak, poďme pár trofejík. A nevedám. Poďme ich pár pušnúť. Yes, prvko mám vyhraté. Trofejky, mňam. Yes, máme Mortisa na bronzi. Ideme ďalej pušovať. No. Oj. To čo je za najťaka? No, snad to nejak dám. Ľudia, mám Silver, 500 trofej. Idem dať Prestige. Ľudia, je to tu posledná hra a kúpil som si dokonca už aj bafisky. Je to tu, ľudia. Poďme na to. Toto musím vyhrať. A budem mať Prestige na Mortisa. Ľudia, ja neverím. Za chvíľku je to Prestige. A už sa to počíta jak Prestige. Takže máme Prestige. A však toto jednou zajám. Potom takedy. Ľudia, máme Prestige na Mortisa. Teraz ideme pušovať Mika. Snad to bude ľahké. Ľudia, kúpil som si takzvanú Crowku. Teraz idem vymaxovať a potom s ňou, jak dopušujem Mika, puštem Crowku. No, je to tu konečne posledná hra za Mika. Poďme a dáme druhý Prestige za 10 minút. Poďme na to. Ľudia, máme to už. Druhý Prestige a to na Mika. Dobre ľudia, teraz ideme pošliť Crowku. Crova. Ideme na to. Bude to ťažké, ale ideme na to. Ľudia, počúvajte, už je veľmi veľa hodín a už musím končiť.
Tak toto by bol aj koniec pušovania. Sme 2 prestíže, čo je dobré za 10 minút. Dá sa to dať. Takže ďakujem, že ste sa pozerali na video, dajte like a odberite. Čaute.